Tak ešte raz všetkých vás zdravím, ahojte a vítam vás aj ja, takto trošku osobne na UX pive číslo 5. A na, ako to už bolo spomenuté aj vlastne na Facebooku a na evente vlastne, niekoľkokrát pri našich, buď pri našich akciách, alebo keď chodíme za študentmi, či už to stredné alebo vysoké školy, tak väčšinou padá tá klasická jedna a tá istá otázka, a čo by som mal robiť, ak by som chcel začať z UX, ako začať a podobné otázky. Čiže na základe tohto a na základe toho, že sme dostávali mnoho takýchto otázok z rôznej strany, tak som sa rozhodol, sme sa rozhodli, že urobíme toto UX pivo trošku pre takýchto začiatočníkov, alebo možno pre študentov, alebo pre tých, ktorí majú záujem možno zmeniť buď svoje pôsobenie, alebo v podstate nejak začať s tým UX-om, začalo ich tu zaujímať, tak na to je tá dnešná moja prednáška, aby som vám povedal nejaké zaujímavosti a tipy možno. Samozrejme, ako začať a samozrejme to, čo tu dneska vám predvediem a ukážem, tak vlastne je to, dá sa povedať, moje osobné preferencie. Samozrejme, že mnoho iných dizajnerov má možno svoje vlastné stránky, iné preferencie. Čiže ja na konci to ešte spomeniem, ale budem rád, ak mi potom niekto aj napíše, ak má nejaké lepšie zdroje alebo nejaké iné zaujímavé zdroje a ja si to v podstate chcel by sme urobiť taký súhrn toho a niekde to na net potom zavesiť, aby tí začiatočníci mali stále k tomu prístup. Čiže len toľko na úvod. Nepredstavil som sa. Pre tých, ktorí ma poznajú, nepoznajú, tak ja som Peťo Leško, pracujem ako dizajner vo firme Global Logic, IT firme Košickej. V podstate sme tu taký malý tím, je to obrovská IT firma svetová s mnohými pobočkami po celom svete, ale aj s mnohými dizajnovými štúdiami a my tu takýto maličký dizajnový tím máme aj u nás v Košiciach, čiže ja som jedným členom nášho super GL tímu. No a vlastne GL veľmi narýchlo je to obrovská IT firma, ktorá pracuje na mnohých pre medzinárodných klientov iba a pracujeme na rôznych, či to sú automotív, media alebo prevažne healthcare projekty vlastne svetové, pre svetové značky. Veľmi, veľmi rýchlo, nebudem vás zdržiavať, ako som ja niekedy začínal. Čiže ako dizajner som sa dostal vo firme Ixonos, kde som pracoval na úplne inej pozícii a s dizajnom som nemal vôbec nič spoločné. A nejako som sa dozvedel, že je to fínska spoločnosť, ktorá mala u nás v Košiciach pobočku. Bohužiaľ už zanikla, ale ešte táto firma pod názvom Digitalis funguje to teraz vo Fínsku. A tam som sa nejakým spôsobom, ja som sa stále hral vo Photoshope s rôznymi grafikami, či z Illustratora, alebo v Photoshope robil som rôzne 3D-čkové veci a tak. Ale o takom UX alebo UI, čo sa týka APIK a webu, som nemal absolútne predstavu, aj som vôbec v podstate nevedel, či to vôbec existuje. A tak nejakou náhodou som zistil, že v tej firme Ixonos je nejaký dizajnový tím, tak som to vyskúšal a som sa prihlásil, že by som sa chcel stať nejakým dizajnerom. Tak mi povedali, že to je nejaký UX tím a ja som absolútne nevedel, čo to je UX v tej chvíli, takže začal som si to len googliť predtým, ako som išiel na interview. A veľmi málo som toho vygooglil v tej dobe, to bolo okolo roku niekedy 2011 asi. Čiže niečo som sa dozvedel, ale išiel som na interviu s malým srdiečkom, že to neprejde, ale neviem, niečo mi pomohlo a vlastne dostal som sa tam a odtedy, od tej chvíle som sa stal nejakým dizajnérom a robil som UX. A potom sme prešli do firmy GlobalLogic, vlastne celý náš tím, ktorý ste tam videli a doteraz pracujeme v tejto firme. Čiže len toľko na začiatok, tu je zopár možno nejakých len veľmi narýchlo projektíkov, na ktorých som ja spolupracoval. Väčšinou sú to healthcare projekty, niečo aj pre mesto Košice. A zvyčajne sú to nejaké, buď toto bolo napríklad pre firmu Panasonic, nejaká aplikácia a aj takisto nejaké pro bono projekty, robíme to bolo pre Kivanis, združenie s postihnutými detičkami a taktiež veľmi možno nejaké komplexné systémy pre automotív a rôzne iné odvetvia. Čiže toľko len na nejaký úvod o mne a o tom, čo robím, ako som sa k tomu dostal. A teraz vlastne o čom to dnes bude, takže zase veľmi v skrátke pre tých možno, ktorí sú tu nejakí začiatočníci úplní. Veľmi v skrátke len tak uvediem, čo toto UX vlastne je. No a potom prejdeme k tomu, ako začať s tým UX za nejaké tipy a triky. No a samozrejme na konci verím, že budú nejaké otázočky, ktoré budem, a ja verím, že ich budem vedieť aj zodpovedať. Takže tešíme sa na to. Dobre, tak čo je toto UX? Design je vlastne
možno to trošku seká, sa ospredujem, budem mať viac takýchto videí krátkych, že dizajn je všade, všade okolo nás a vlastne dizajn, či je to už architektúra, alebo sú to nejaký nábytok, alebo nejaké billboardy, ale vlastne dizajn nie je len o tom vzhľade, ale je aj o tom, že nám prináša nejakú informáciu, dáva nám nejaký message. Všetko, čo používame okolo nás, je tiež nejako navrhnuté. Či je to už toastovač, či je to kávovar, alebo je to nejaká aplikácia. Čiže dizajn vám pomáha dokončiť tú danú úlohu a otázkou je či je to dobre navrhnuté, alebo či je to zle navrhnuté. Čiže dizajn nie je len o tom, ako to v tej danej chvíli, o vzhľade v tej danej chvíli, ale súvisí to s celkovou skúsenosťou pri používaní daného produktu alebo služby. No a vlastne, čo to znamená to user experience? Je to zo skrátky z anglického slova user experience, je to po našom nejaký používateľský zážitok alebo používateľská skúsenosť. A ešte tak podotknem pre tých, ktorí sa trošku zaujímajú o slovenský jazyk. Ľubka nám zistila z nášho jazykovedného ústavu slovenského, že keď sa spomína slovičko alebo skrátka UX, tak je to ženského rodu. Čiže je to tá UX, je to potvrdené slovenský. Je to potvrdené jazykovedným ústavom Ľudovita Štúra, že je to tá UX, pretože je to tá použiteľnosť. My to zatiaľ sa snažíme vždy k tomu dávať nejaký prívlastok, čiže UX design a vtedy hovoríme, čiže je to ten design. Takže trošku jazykovedné okienko, Peťo, môžeš pokračovať. Čiže len tak. Dobre, čiže je to v podstate prekladané, je to preložené ako používateľský zážitok a je to, dá sa povedať, že je to aj odpoveď na otázku, ako sa používateľ cíti, keď interaguje s nejakým produktom, službou, či je to appka, alebo web, alebo iný produkt. Ide tam hlavne o jeho pocity, ako sa cíti, o to vnímanie, o tie emócie, o všelijaké vnemy, či vlastne vie s tou aplikáciou, webov, produktom pracovať, či vie si tam nájsť, čo potrebuje, či je frustrovaný, aké má, je to riešenie problémov. O tom UX by sa dalo rozprávať dlho, ale o tom nie je táto prednáška, čiže len takto na začiatok zopár vecí. Ešte možno v súvislosti s UX by mohlo možno dobre to vysvetliť aj vlastne v súvislosti s UI, čiže, lebo mnoho ľudí si mýli to UI a UX, čiže vlastne UI, keď sa tak predstavíme, sú to nejaké vizuálne alebo fyzické prvky, s ktorými interagujeme, ktoré používame. Keď používame napríklad zariadenie, či je to už toastovač, alebo je to nejaká aplikácia. No a UX je vlastne skúsenosť toho používateľa, toho človeka pri používaní týchto prvkov, čiže tohto používateľského rozhrania. A tam je už potom len, tam ide o tie emócie, či ten človek alebo ten používateľ sa, ako sa pri tom cíti, či sa cíti dobre, či vie, čo tam má urobiť, či vie splniť danú úlohu na tom webe alebo v tej appke, či to vie používať, alebo je frustrovaný a cíti sa nejako negatívne, alebo má negatívny vplyv ten produkt na ňo. Vtedy znamená, že ten UX tam nie je veľmi dobrý a samozrejme, že na to sú tí UX dizajnéri vlastne, aby na tom zapracovali a vylepšili to. No a som spomenul tých UX dizajnérov, čiže keď to tak môžem povedať, tak UX dizajnéri je to veľmi, táto rola je to veľmi multidisciplinárne, to znamená, že je to veľmi rôznorodé, a práve preto si myslím, že v tom UX-e si vie si nájsť svoju parketu alebo svoju rolu mnoho ľudí z rôznych odvetví. Či už prichádzajú ľudia z odvetví nejakej psychológie, z IT, možno viac technicky zdatní ľudia, alebo z umeleckej nejakej praxe. A práve preto to UX je, nehovorím to len preto, lebo ja tak pracujem ako dizajner, ale si myslím, že je to veľmi rôznorodé a mnoho ľudí to môže si tam nájsť tú svoju úlohu alebo to, čo by ho bavilo na tom UX-e. Či to už bude nejaký výskumník, ktorý robí na začiatku nejaké intervia a sleduje tých používateľov, robí nejaký výskum, prieskum, alebo to už sú viacej možno technickejší ľudia, alebo to je potom nejaký content specialist, ktorý sa venuje obsahu, čiže nejakí copywriteri, ktorí trošku viac sa zaoberajú jazykovednými vecami a potom takisto aj samozrejme možno viac do toho umeleckého, čiže už nejaký vizuálny dizajner, ktorý vie spojiť to vizuálne, tie prvky, tie fonty a všetko to vizuálne dokopy, aby to dávalo pekný celkový obraz. O UX procese teraz nebudem rozprávať, lebo to by bolo na dlho. Ja len takto v skrátke, tých takýchto obrázkov, grafov je mnoho. Sú rôzne metodiky, či už od design thinkingu alebo po Google Sprint. Rôzne typy
zmýšľania, ako ľudia by mali zmýšľať vlastne, ako riešiť problémy. Len veľmi, veľmi v skratke, celý ten proces je o tom, že na začiatku, ak to má fungovať správne a ten UX design, ten proces by mal byť ideálny, je to vtedy, ak na začiatku sa urobí nejaký výskum, čiže sa pochopí, čo potrebuje ten zákazník, jeho nejaké biznisové hľadisko, potom nejaké potreby a problémy tých používateľov, ktorí používajú ten daný produkt. Potom nastávajú nejaké ideačné fázy alebo výstavbové fázy, kde sa už v podstate začne ideovať, robí sa nejaká informačná architektúra, nejaká kostra, nové idei. Potom výstavbová fáza, kde už sa vlastne začne niečo viacej tvoriť, či už sú to wireframy alebo podobné veci a samozrejme vizuály. Potom sa to implementuje a keď už to je raz von, čiže to je to live, ten daný produkt, či už je to web alebo niečo iné, tak sa to dá samozrejme optimalizovať rôznymi metodami, rôznymi analytickými toolmi. A samozrejme, zabudol som na jednu z najpodstatnejších vecí, a to je testovanie. Čiže iterovať. Čiže za každým, keď niečo, máme nejakú ideu, niečo nakreslíme, najlepšie je urobiť z toho prototyp a otestovať si to s používateľmi, čiže vlastne vrátiť sa na začiatok a znova to prerobiť a znova to otestovať a tak ďalej a tak ďalej. To len veľmi, veľmi skrátke. Čiže ešte takto len to prebehnem, čiže robí sa v ideálnom prípade nejaký prieskum používateľov, tam môžu byť kvantitatívne, kvalitatívne prieskumy, čiže buď nejaké dotazníky, kde získame mnoho dát, alebo potom sú to intervíja s tými používateľmi, kde vieme zistiť, aké má daný používateľ problémy, alebo čo ho frustruje a samozrejme jeho potreby a tak ďalej. A potom nejaká ideačná fáza, kde môžeme začať, väčšinou skicujeme, či už je to informačná architektúra, alebo už nejaké dané obrazovky, nápady, idei. Takisto tam patria wireframy, v podstate je to nejaká základná kostra a nejaká základná funkcionalita bez nejakého vizuálneho, bez nejakého vizuálna vlastne iba základné, aby sa vedelo povedať, ako tá aplikácia alebo web alebo produkt má fungovať, aké má, čo má spĺňať. A takisto a tieto veci sa potom z toho robia prototypy, či už z wireframov alebo z nejakých skíc, alebo potom z vizuálov a tie sa najideálnejšie otestujú s používateľmi, ktorí nám povedia, ktorí nám dajú hneď veľmi skoro podnety, či ideme správnym smerom a či vlastne to, čo sme navrhli, rieši práve ich problém a či spĺňa ich potreby. A týmto vieme hneď na začiatku vychytať množstvo, v podstate skoro 90% chýb pri 3 až 5 používateľoch. A samozrejme ešte vizuálny dizajn, nejaký UI dizajn, ktorý už hovoril už o nejakých prvkoch, o nejakých, o ikonografii, o obrázkoch, o typografii, o nejakých farbách, paletách a tak ďalej. No a potom, keď toto všetko splníte, stanete sa z vás jeden super dizajner, ktorého jedného takého už poznáme, on vie všetko. Čiže ideálne, keď sa to niekomu podarí, tak dajte nám vedieť potom. No len toľko, že dúfam, že som vás neznudil, dúfam, že ešte vládzete. A teraz by som prešiel potom už na to, na čo som tu prišiel, snažil som sa to prebehnúť rýchlo, dúfam, že to bolo rýchle. Čiže ešte takto na začiatok, možno som si spomenul, že mal by som možno vylistovať aspoň zopár nejakých vlastností, čo by mal mať možno UX designer, alebo čo by mu pomohlo. Aj keď je to také dosť všeobecné a môže sa to hodiť na mnoho odvetví, ale aspoň niektoré základné, myslím si, že tá empatia je dosť dôležitá, nakoľko ten user experience je o useroch, čiže mali by sme byť empatickí a vlastne vedieť sa vcítiť do toho usera, čo potrebuje, aký má problémy, vycítiť z neho, čo by mu mohlo pomôcť, aký má problém a tak ďalej. Myslím si, že neustále načúvať je dosť dôležité a byť aj takým nejakým možno facilitátorom v rámci rôznych tímov a tie týmy združovať, či už je to designer, developer, nejaký technický človek plus nejaký marketer alebo biznis alebo nejaký manažer. Čiže vlastne mali by sme vedieť načúvať a tie týmy spájať a vlastne s nimi spoločne hľadať tie riešenia na tie najdôležitejšie problémy. A samozrejme učiť sa, neustále sa učiť, akoľko aj ten UX ako taký sa neustále vyvíja a vznikajú nové metódy a možno procesy sa vylepšujú, vznikajú nové túly. Čiže myslím si, že aj táto pozícia UX dizajnera je o tom, že stále sa dá učiť nové a nové veci. Lebo nakoľko ten UX ako taký je strašne, strašne široký pojem. A tu je len zopár ešte ďalších vlastností a tak.
No, dobre. Čiže ako začať? Rozdielil som to do 5 bodov. Nejaký podobný súhrn môžete nájsť aj na stránke supsa.sk. Tam je taká záložka, že pre začiatočníkov. Na tom sme spolupracovali dokopy s niektorými ľuďmi zo SUPSI, kde sme sa snažili spísať niečo podobné, ako ja mám teraz tu. Ja to mám trošku viac, ale viete sa k tomu dostať aj na SUPSA stránke. Čiže prvý bod, nájsť nejakú vhodnú literatúru. Čiže normálnu nejakú knižku. Ja stále odporúčam, že stále lepšia je papierová knižka ako nejaká e-book alebo digitálna. Aspoň pre mňa osobne je to viac stále zapamätateľné a viacej lepšie čítať normálnu knihu. A určite odporúčam, tých kníh je mnoho. Toto je moje odporúčanie a myslím, že odporúčanie mnohých dizajnerov začať aspoň s takými. Mnohí už určite, ktorí tu ste na tomto kole, aj ich poznáte. Čiže nebudem o nich veľa rozprávať, ale určite od Dona Normana, ktorý je nejaký guru toho UX, ktorý v podstate aj vymyslel pojem UX. A on napísal knižku The Design of Everyday Things, čiže kde rozpráva vlastne o tom, ako v podstate vnímať veci okolo nás v reálnom svete, lebo toto je veľmi dôležité, nastaviť si aj ten správny mindset a stále si sledovať a vnímať tie veci okolo nás, ako fungujú a ako sa dajú vylepšiť. A práve on o tom tam rozpráva v tej knižke, či je už to, ako používame telefón, ako používame výťah, ako používame dvere, či treba ich stlačiť alebo potiahnuť. Všetky tieto veci sa dajú neustále vylepšovať a mnoho takýchto vecí, keď sa na nich pozriete okolo seba, sa dajú vylepšiť. A o tom je práve, to je tá užívateľská skúsenosť vlastne. A takisto niečo podobné od Steve'a Kruga, Don't Make Me Think, čiže nenúďte nejakého používateľa rozmýšľať vlastne. A pre tých možno trošku zdatnejších ešte by som odporúčal Sprint knižku od Jacka Knappa, ktorý je zo spoločnosti Google, kde vysvetľuje, ako za 5 dní takú metodou sprintovou sa dá veľmi ľahko vyriešiť veľké problémy a tak. Ja sa priznám osobne, že túto knižku mám rozčítanú a trošku mi je trápny, ale ešte som ju nedočítal. Potom samozrejme je mnoho iných knížiek a ak by mal niekto zaujímať o nejaké e-booky, tak vlastne na uxpin.com je strašné množstvo e-bookov, ktoré sú všetky free, zadarmo, čiže tam si viete, tí začiatočníci, ktorí chcú začať, viete si tam nájsť kopec zaujímavých, či je to web design alebo niečo o responsívnom dizajne, o UX-e, o UI, čokoľvek si tam viete nájsť. Ako druhý bod, v podstate by tí začiatočníci, ktorí máte o to záujem, by ste si mali sa nejako samovzdelávať. To už ste začali aj s tými knižkami. Ale chcem tu uvieť zo pár zdrojov, možno ktoré sú vhodné ako na začatie, aby ste pochopili ten UX a dozvedeli sa niečo viac. Keď by sme sa bavili o nejakých slovenských a českých linkách, tak určite odporúčam uxforum.sk. A UX Forum je taká skupina slovenských dizajnerov, ktorí pôsobia v Bratislave, kde robia v podstate takéto meetupy, ktoré sa volajú UX Forum. A čo je super, urobili z tých meetupov, tieto všetky meetupy nahrávali a urobili z nich takúto knižnicu v podstate všetkých prednášok, čiže na ich stránke uxforum.sk viete nájsť tú knižnicu a viete si pozrieť dané prednášky, ktorí tam veľmi zaujímavé talky a takisto vám to vie určite veľmi, veľmi pomôcť. A ešte čo sa týka ešte som našiel českú stránku, ktorá je veľmi vhodná pre začiatočníkov, volá sa Design do kapsy. A tam od použitia, od popísania každého jedného UI komponentu po rôzne procesy, po workshopy, po rôzne pojmy, je to vysvetlené vlastne v češtine. Čiže niekto, kto má problém s angličtinou, tak by mohol aj tam sa niečo toho priučiť. Keď už spomínam tú angličtinu, tak určite, tak pomimo, nemám to nikde spomenuté, ale angličtina si myslím, že je tiež jeden z prvok, ktorý by mal UX designer nejakým spôsobom ovládať. Určite sa tomuto zíde. Čo sa týka nejakých klasických liniek zahraničných na učenie, mám ich tu vylistovaných zopár, ktoré ja si osobne myslím, že sú super pre nielen pre začínajúcich, ale aj pre pokročilých dizajnerov. Určite odporúčam na začiatok ten UX library, to je ten screenshot napravo úplne, kde je aj v podstate nejaký beginner's kit, ktorý sa viete naučiť, zase tam máte ďalšie linky, nejaký popísaný proces a tak ďalej, čiže určite odporúčam. A tak ďalej, aj ostatné, keď tam vidíte, sú tam rôzne tutoriály, kurzy, videokurzy, kde si viete pozrieť veľmi zaujímavé veci a naučiť sa o tom procese dizajnovom, ako začať, čo všetko treba ovládať a naučiť sa aj vlastne tie pojmy v tom UX dizajne, aj tie procesné záležitosti. Určite
Takisto odporúčam sledovať sociálne siete. Čo sa týka Instagramu, tu je zopár mojich odporúčaní. Osobne mojou najobľúbenejším nejakým profilom je AJN Smart Design, ktorý v podstate sledujem už dlhšiu dobu. A týchto odporúčam či sledovať na Instagrame alebo na YouTube. Založil to vlastne Jonathan Courtney, veľmi zlatý chlapík a jeho videá sú veľmi, veľmi, veľmi zábavné. Robí to dosť zábavnou formou, rozpráva veľmi peknou angličtinou. Sice je Ír, ale rozpráva veľmi peknou angličtinou, dá sa mu pekne rozumieť a veľmi pekne vysvetľuje aj nejaké základy dizajnu, aj ako tvoriť workshopy. Takisto má tam odporúčania na rôzne knižky, na linky, rôzne resources a tak ďalej. Hej. Čiže to len také moje asi najviac odporúčanie. A potom ešte tieto veci, ktoré vidíte na ľavej strane, treba si iba dať sledovať na Instagrame a dozviete sa mnoho, mnoho zaujímavých vecí každý deň. Tak ako som už som spomínal, to je ten Agent Smart, takisto sa dajú dať na YouTube. Majú tam aj rôzne playlisty, čiže majú pekne pogrupované tie videjka, čiže viete sa v tom celkom dobre vyznať. Potom ďalej určite odporúčam The Future. Je to taký vzdelávací portál, ktorý založil Chris Doe, ktorý je v podstate jeden z veľmi slávnych dizajnerov svetových. Dostal aj nejaký Emmy Awards za svoje dizajny. On je skôr grafický dizajner, ale túto službu The Future založil ako vzdelávací program, kde v podstate nahrávajú kopec videí s rôznymi inšpiratívnymi ľuďmi, ale oni vysvetľujú mnoho, mnoho vecí, ktoré sa zase raz a znova môžu zísť každému. Či už ste začiatočník, alebo pokročilý dizajner. A takisto jedna z posledných stránok, čo týka YouTube, odporúčam High Resolution, kde sú v podstate rozhovory s rôznymi ľuďmi z obrovských alebo svetových firiem, ako je Airbnb, alebo IDO, alebo Uber, Spotify. A vlastne je veľmi zaujímavé, alebo motivujúce, inšpiratívne počúvať týchto ľudí, ako rozprávajú o tom, ako oni pracujú, možno ako oni vyriešili nejaký problém. Čiže veľmi, veľmi zaujímavé talky. Samozrejme, že podcasty, kto má rád podcasty, odporúčam tieto dve. Asi najviac MBP podcast, ktorý robí Mišo Blažej z LBčka bratislavského, kde si pozýva slovenských zaujímavých speakerov a s nimi rozoberá, si myslím, že dosť zaujímavé témy. Čiže toto, ja napríklad toto počúvam, keď chodím behať, a tak si dám podcast a myslím, že je to veľmi príjemné počúvanie. Potom nejaké možno stránky na takú viac, na nejakú inšpiráciu alebo čítanie možno nejakých newsov, nejakých správ. Ja najviac používam stránku Medium. Mám aj samozrejme aplikáciu Medium. To v podstate mám taký môj krok, že každý deň aspoň minimálne jeden článok si prečítam, nezabere vám to viac ako 5 minút. Nebudem hovoriť, kde ho čítam každé ráno. A v podstate aj ostatné veci ako je Behance alebo Pinterest, Muzli, alebo Dribble, to sú dosť inšpiratívne stránky, kde sa dajú nájsť možno inšpiratívne veci, čo týka nejakých screen, UI, možno nejaké nápady pre vás, ako iní ľudia možno robili nejaké iné veci a tak ďalej. Ale z tohto najviac moja obľúbená je stránka Mobin, to je to logo tu na hore, kde máte dosť, alebo z niektorých svetových apiek, alebo niektorých viac známych, menej známych, v podstate urobené screenshoty a celú apku rozobratú na kusy a viete si sa tak inšpirovať, ako oni riešili, či to je registrácia, či to je nejaký profil, alebo tak, čo sa týka UI, ale aj iných záležitostí, čiže toto je, myslím si, že veľmi, veľmi dobrá stránka. No a potom samozrejme dajú sa nájsť aj nejaké online kurzy na nete, z týchto, čo ja aspoň tak poznám osobne, je stránka Udemy a takisto Coursera. Niektoré sa dajú nájsť aj zadarmo, niektoré sú samozrejme spoplatnené. A treba popri tom sledovať aj iné stránky, sa dajú nájsť napríklad na stránke IDO, čiže IDEO, ktorá je dosť svetoznáma značka. Majú niekedy aj akcie, že ten kurz dajú zadarmo alebo s veľmi, veľmi dobrou cenou, čiže niekedy sa aj do toho oplatí trošku zainvestovať. Túto stránku som našiel pred časom a ja to používam na mobile, neviem, ak sa to číta UX Cell. A tam si viete každý deň robiť nejaké cvičenia, vlastne dizajnové cvičenia, čo týka prevažne UI, ale sú tam aj UX-ové a vlastne takto sa vzdelávate. A ja si každý deň urobím nejakých 5-7 minút jedno cvičenie a dá sa, a celkom je to zaujímavé, myslím, že mnohí si povedia, toto poznám, ale aj tak aspoň si trošku refreshnete pamäť a myslím, že začiatočníkom to vie pomôcť pri nejakých pojmoch
a ako čo funguje. Čiže aj toto odporúčam. No a čo ešte možno iné sledovať popri tom všetkom? Nakoľko možno my, alebo prevažne dizajneri sa zaberajú nejakými nielen službami, ale hlavne webmi a nejakými aplikáciami, tak je dobre mať znalosť o daných platformách. Prevažne je to iOS a Android, čiže sledovať tieto platformy, ako sa vyvíjajú, ako sa vyvíja ich design. Čo sa týka Androidu, je to nejaký material design, pred pár roky prišiel flat design od iOS 7, myslím. A čiže sledovať vlastne, aké komponenty sa používajú, ako oni riešia, aké štandardy sa používajú v týchto platformách. Je dobre mať o tom nejaký prehľad, pretože tie štandardy sa niekde, je v podstate veľmi dobre, keď sa používajú tie štandardy. Niekto to už vymyslel, funguje to, tak je zbytočne niečo vymýšľať úplne nejaké crazy menu. Ak takéto jednoduché menu, ktoré už niekto vymyslel a je to štandardné, tak funguje. A samozrejme sledovať nejaké novinky, čo sa týka aj nejakých UI trendov, pretože aj tieto vizuálne trendy sa menia v podstate z času na čas. Tu sú iba nejaké buzzwordy, čo sa týka toho UX-u ako takého. To neznamená, že všetkých tí začiatočníci musia vedieť, ale postupne sa ku tým buzzwordom dostanete a budete vnímať, čo ktorý slovíčko znamená. Pri tom, ako budete čítať tie články, alebo budete v nejakej firme pracovať, tak ku týmto slovíčkam sa dostanete a pomaličky sa budete dostávať k tomu, čo ktoré slovíčko znamená, ktorá metodika, ako sa robí, čo je to za proces a tak ďalej. Ako bod číslo 3 je určite sú dizajnové nástroje. Keď už začnete digitálne kresliť niečo, navrhovať, ale nemusí to byť len už návrh, môže to sa týka aj výskumu, tak určite je veľmi dobré, alebo jeden z tých must vecí je ovládať nejaký dizajnový nástroj. Ja osobne určite odporúčam Figmu, aj keď možno niektorí z mnou nebudú súhlasiť, je to zase znova moje osobné odporúčanie. Myslím si ja osobne, že to je momentálne jeden z najmodernejších a najpoužívanejších toolov svetových. Veľká výhoda, že je free. Je to síce online tool, ale je free. A hlavne o kolaborácii, ako vidíte na tomto videjku, ľudia môžu naraz robiť na veciach, môžu kolaborovať spolu. Jednoducho sa tam tvorí design systém ako taký. A vlastne je to aj o tej transparentnosti. Čiže my, keď ho v GlobalLogicu používame, tú Figmu, tak od začiatku projektu, skoro od začiatku projektu, už developeri majú prístup ku našim v podstate návrhom o Figme a môžu si to pozerať, už môžu to komentovať. Takisto aj zákazníkovi to už zdieľame v nejakom bode toho procesu. Potom to zdieľame s testermi, ktorí nám tam v podstate dávajú pripomienky, komenty. Čiže je to o tej transparentnosti v rámci toho tímu. Všetci vedia, na čom sa pracuje a ako čo funguje. Potom druhý, asi jeden z najpopulárnejších toolov je Sketch. Veľmi podobný ako Figma, ale keď ja som prešiel zo Sketchu do Figmy, tak musím povedať, že mnohé veci mi začali v Sketchi vadiť, alebo mám pocit, že vo Figme sú vyriešené o mnoho jednoduchšie. Ale Sketch aj tak je veľmi, myslím si, že súprový dizajnerský tool, ktorý môže mnohým vyhovovať viac ako Figma. A takisto ten tretí najdôležitejší sú v podstate veci od Adobe, čiže nejaký Adobe Cloud balíček. A tam si už viete nájsť svoje veci na dizajnovanie. Či je to Adobe XD, ktorý je jeden z tých posledných toolov od Adobe, kde viete si robiť tiež screeny a prototypy. A potom ako ostatné, či je to After Effects na tvorbu nejakých videí, alebo InDesign, možno na tvorbu nejakých dokumentácií, alebo Illustrator na tvorbu vektorovej grafiky, ilustrácií. My takisto používame celé tieto Adobe balíčky u nás a stále vieme využiť zopár týchto toolov, vždy sa zídu. Čiže tu ešte zopár nejakých toolov, ktoré sú populárne, čo sa týka nejakých prototypovacích dizajnerských, to je, myslím, že jedný z populárnych sú Marvel a InVision. Takisto v poslednej dobe dosť dopredu sa dostáva tool Abstract a mnoho iných, ktorí v podstate používajú rôzne iné, či firmy, či dizajnéri vlastne. Uvidíte aj vy, podľa toho, do aké firmy sa dostanete, pre akého zákazníka budete pracovať, čo vám bude viac vyhovovať, podľa toho tie tooly sa dajú vybrať neskôr. Ako bod číslo 4 mám učiť sa od profesionálov. Čiže vy ste sa teraz, berte to, že ste sa naučili nejakú teóriu, zistili ste si niečo o tom UX-e, prečítali ste si nejaké knižky, viete už niečo aj robiť. Viete už aj niečo robiť vlastne v tých tooloch a je dôležité učiť sa od tých profesionálov, čiže stretávať sa s tými ľuďmi z branže, zapojiť sa do tých komunít. Práve to bol jeden z dôvodov, prečo my sme
dá sa povedať, zakladali UX Košice, lebo sme sa chceli stretávať a takáto komunita nejaká dizajnerská tu na východe chýbala. Že to je našim zámerom, aby sa títo ľudia, či už sú to začiatočníci alebo profesionáli, stretávali. Čiže hlavne pre tých začiatočníkov myslím, že je dosť dôležité, aby prišli na takéto meetupy, zapojili sa do takýchto komunít, kde v podstate sa vedia stretnúť s ľuďmi, ktorí dlhšie pracujú v takýchto pozíciách a vlastne tam funguje ten networking, čiže porozprávať sa s tými ľuďmi, zistiť od nich možno nejaké veci, ktoré potrebujeme vedieť a tak ďalej. Čiže čo sa týka tých meetupov, možno nejakých, tak znova spomeniem ten UX Forum, ktorý robia chlapci v Bratislave. Takisto SUXA organizuje mnoho stretnutí, či už sú to nejaké bootcampy alebo konferencie. My UX Košice, ako som už spomínal. A takisto je ešte potom Česká UX asociácia, ktorá takisto v Čechách organizuje mnoho stretnutí a tam, ak máte záujem, tak dá sa pripojiť k nim na Slack, dá sa požiadať cez ich stránku o pripojenie na ich Slack a tam sa dá sledovať mnoho inšpiratívnych vecí, čo ľudia píšu, dávajú tam svoje nejaké case studies, pýtajú sa na veci, riešia tam problémy, čiže aj takýmto spôsobom sa dá zapojiť vlastne do tej nejakej komunity aj v Čechách. A samozrejme fungujú takéto skupiny a komunity aj na Facebooku, čiže len zopár nejakých facebookových skupín, znova SUX Forum, vlastne takisto komunita dizajnerov SUXA, dá sa sledovať na Facebooku my, UX Košice, a potom ešte aj napríklad dizajneri.sk, je taká skupina na Facebooku, kde sa pridávajú rôzne, myslím, zaujímavý content. Určite je dobre sa zúčastňovať aj konferencií, aj keď na Slovensku ich nie je až tak veľa ako v zahraničí, ale myslím, že posledné roky sa to tu celkom rozbehlo, čo sa týka aj možno nášho odvetvia, toho nejakého dizajnu, aj keď nie všetko sa týka až úplne toho UX, ale myslím, že chodí na takéto konferencie a sledovať týchto ľudí a týchto speakerov svetových je veľmi inšpiratívne a motivujúce pre každého, hlavne pre začiatočníka, ale aj pre nás, ktorí s tým už robíme zo pár rokov. Čiže keď tak môžem odporúčiť World Usability Day, ktorý sa každý rok koná po celom svete, takisto aj v Bratislave, ako už tu bolo spomenuté, aj tento rok sa chystá pravdepodobne, najväčšou pravdepodobnosťou to bude online. Potom je By Design konferencia v Bratislave, Ardentech, ktorý sa robí v Košiciach každý rok, alebo Eastern Design konferencia. Možno som na nejaké zabudol, ale tieto štyri v podstate sú také asi možno najznamejšie u nás v našich končinách. No a poslednú vec, ktorú chcem, čo sa týka nejakého učenia, je a asi aj možno najdôležitejšia, je tvoriť si vlastné veci pre toho dizajnera. Čiže vlastne je to o tej praxi, čiže vytvárať si, dizajnovať si vlastné veci. Možno tu spomenúť nejaké tipy, si nájsť nejaký produkt, aj ktorý sa vám páči, alebo nejakú aplikáciu, či už je to, poviem príklad, možno Spotify, alebo niečo podobné. A skúste sa nad tým tak zamyslieť, ako je nadizajnovaná, ako funguje, možno prísť na to, aké oni potom pri tom používali myslenie, aké problémy pri tom riešili, keď tú aplikáciu dizajnovali. A možno sa ešte skúsiť nájsť nejaké tri spôsoby, ako to vylepšiť. To vám môže pomôcť, aj keď si poviete, že to robili svetoví dizajneri a oni už tam nie je čo vylepšiť, stále je čo vylepšovať poprvé. A po druhé, aj keď vy tými vašimi spôsobmi ju nevylepšíte, ale veľa sa pri tom vy sami naučíte, pokiaľ to budete si skúšať a robiť si to sami. Čiže aj nájsť nejaké veci, ktoré možno spôsobujú nejakú frustráciu na danom produkte, či je to v reálny svet, či je to nejaký možno parkovací automát, alebo je to nejaká služba, lebo ten UX je aj o službách. Čiže ja som napríklad minule si išiel vybaviť pas a keď som vošiel do tej haly, tak som bol úplne zhrozený, lebo som vôbec nevedel, kde mám ísť. Toľko šumu informačného sa na mňa vyvalilo z každej strany, toľko tabulí a rôznych informácií, že mne to trvalo, pokiaľ som sa zorientoval. Čiže takéto veci možno tiež sa dajú riešiť. Hej? A vlastne vy, keď si to sami nejako vyskúšate, urobíte si nejaký výskum, niečo si nadizajnujete, v ideálnom prípade vaše riešenie si otestovať minimálne s nejakými vašimi kamarátmi, s rodinou, známymi, so spolužiakmi a zistíte na tom, či vaše riešenie v podstate aj má nejaký, je správnym smerom a či ste vyriešili nejaký problém dôležitý. A z toho, čo vlastne vytvoríte, je dobré si vytvoriť nejaké case study, čiže nejakú prípadovú štúdiu. Popri tom sa samozrejme naučíte pri tej tvorbe, ako funguje nejaký dizajnový proces, jeho fázy. A vlastne tu ja uvádzam niektoré linky na stránky, kde sa nachádzajú case study z takých možno známejších, svetovejších aplikácií.
Čiže môžete sa s nimi inšpirovať, vlastne aké tam riešili veci, aký použili postup a tak ďalej. A potom vlastne z tých case studies si môžete urobiť portfólio, ktoré vám pomôže už sa dostať možno aj do nejakej firmy, lebo keď sa chcete prihlásiť do nejakej firmy ako UX designer, alebo designer, alebo UI designer, alebo podobnú rolu, tak samozrejme, že každý od vás bude vyžadovať nejaké buď vaše portfólio a bude chce vedieť, čo dokážete, aké máte znalosti. No a jedna z posledných vecí je super, keby ste si našli nejakú stáž alebo nejakú prax, či už v nejakej firme. Je mnoho firm na Slovensku, si myslím, že dá sa nájsť, kde si viete ísť stážovať alebo praxovať na zopár týždňov aspoň minimálne. A práve ku takýmto veciam sa viete dostať, keď sa zapojíte do nejakej komunity alebo budete na nejakú konferenciu, stretnete tam ľudí, popýtate sa, zoznámite sa s ľuďmi a viete sa dostať k takýmto informáciám o nejakých stážach, praxách a praxi. No a nejaké zhrnutie a rady na záver. Možno, čiže z toho celého, keď sa budete učiť ten UX alebo chcete sa ňom zaujímať, je veľmi dobre si nastaviť ten správny mindset. Ako som už spomínal, to správne myslenie, ako riešiť problémy, tie hlavné problémy tých userov a vlastne prísť na to, aký je ten hlavný problém toho usera, nielen nejaké čiastkové, a ako ho vyriešiť a správne vyriešiť a otestovať. Potom je to aj o tej spolupráci v tímoch, pretože, ako som už spomínal, my dizajneri by sme mali byť aj nejakými tými facilitátormi, čiže mali by sme aj spolupracovať v nejakých tímoch dizajnovo, technicko, biznisových, marketingových, vlastne spájať tých ľudí, byť takými načúvateľmi, nepresadzovať len ten svoj názor, ale vlastne veľmi spojiť ten tím a vlastne tým ten produkt, myslím, že o mnoho lepší. A tak, ako som už spomínal, sledujte veci okolo vás. Či pôjdete na dovolenku, či pôjdete von sa prejsť po meste s kamarátmi sám, tak môžete si aj odfotiť a si povedať, toto nie je dobrý user experience, táto značka tu nie je dobre osadená, tento parkomat zle funguje. A možno sa nad tým zamyslieť, ako by sa to dalo zjednodušiť. Pretože mnoho vecí okolo nás by mohlo fungovať lepšie, ak by len maličkosťami by sme ich vylepšili vlastne. A na to práve my sme tu, tí UX dizajneri, a verím, že aj niektorí mladí z vás, ktorí ste sa nahlásili, raz s nimi budete a budete takto napomáhať, aby ten svet okolo nás bol jednoduchší a lepší. Takýto ešte graf, v podstate to je nejaká štúdia alebo nejaká vízia od Niels Norman Group, ktorá predpokladá, že v roku 2050 už bude nejaká miliarda dizajnerov na svete. A vidíte, ako to rastie. O ten UX, o to odvetvie je veľký záujem, aj celosvetovo. A čo je veľmi dobré, začína sa to rozbiehať aj u nás na Slovensku. Keď spomeniem pred mnohými rokmi, keď ja som začínal tým dizajnom v tom Ixonose, tak o tom UX-e ako som vôbec nepočul tu na široko ďaleko. A teraz tu už je zo pár firiem už len v Košiciach, ktoré sa zaoberajú tým UX-om a už tu vzniká nejaká konkurencia, čo je len super. Čiže mňa to veľmi teší, že vznikajú takéto komunity, vznikajú firmy, ktoré sa aj na Slovensku venujú tomu UX a to UX ako také ide do popredia. Mnoho ľudí a firm si uvedomuje, že to UX je pre nich veľmi dôležité a môže zlepšiť aj predaj ich produktov, aj celkovú použiteľnosť. A ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. To bolo odo mňa zatiaľ všetko. Tak ako som spomenul, ak by ste mali nejaké lepšie tipy na linky alebo nejaké inšpirácie, motivácie alebo čo vám pomohlo pri učení, tu je môj mailik peterleško@globalogic.com alebo nám môžete napísať aj, čo som zabudol uviesť, na ahoj@uxkosice.sk. Čiže kľudne nám dajte vedieť alebo cez Facebook alebo hoci ako, ak ja budem len rád, keď ešte toto všetko budem môcť ešte trošku vyšperkovať. A samozrejme, ako som už povedal, aj toto, čo ste teraz videli, budem sa to snažiť v nejakej forme zhrnúť a niekde to uploadnem, či to už bude na náš Facebook, alebo možno sa nám podarí toto videjko z dnešného dňa aj hodiť na YouTube, čiže pod tým budú tie linky. Čiže tie linky všetky, čo ste dneska videli, ktoré som tam mal, tak ich určite poskytneme. Čiže sledujte, buď UX Košice, alebo Suxu, alebo IT Voli a tieto linky sa k ním, tým linkám sa dostanete. A teraz, ak má niekto otázky, tak budem len určite rád. Pokiaľ samozrejme chce niekto položiť nejakú otázku, tak má možnosť dať unmute a normálne sa opýtať naživo, alebo potom tí humblivejší to môžu napísať do chatu, pokiaľ ich niečo konkrétne zaujíma.
A Peťo sa pýta, či máš nejaké tipy na získavanie užívateľov pre user research? Získavanie user research. Napríklad taký maličký tip je aj to, že keď chodíme na vysoké školy trošku prednášať, tak už zopár študentov sa nás na to presne pýtalo a povedal by som, že sa nám ponúklo. Ak by ste niekedy robili takéto nejaké testovanie, tak my by sme, a v našej vekovej skupine, samozrejme, tak my by sme sa radi ponúkli. Čiže na školách sa dajú nájsť a samozrejme záleží na ten user research, aký je ten target group. Čiže v podstate, či potrebujete nejakých mladých ľudí, tínedžerov. Samozrejme, že je to už ťažšie, keď ide o, napríklad ako my máme v Globalogiku, keď pracujeme napríklad na nejakom healthcare projekte, tak tam potrebujeme sa rozprávať napríklad iba s doktormi, ktorí sa zaoberajú diabetes. Čiže to už je zložitejšie a to nám väčšinou už nám osobne získava týchto júdrov ten zákazník, pre ktorého robíme. Hej. Čiže je to nejaká obrovská firma ako Medtronic napríklad, tak oni nám zoženú nejakých doktorov, ktorých o nich poznajú alebo majú na nich kontakty a takto. Hej. Ale ja tým, že my, alebo ja v Globalogiku nepracujeme pre slovenský trh, tak mám málo informácií o tom, ako sa zhaňajú usery tu na Slovensko. A to by vám viacej vedeli povedať chlapci zo Suxi, ktorí pracujú prevažne, alebo mnoho z nich, ktorí pracujú pre slovenský trh. To maličko. Tak Peťo poďakoval, tak ďakujeme aj my Peťovi za otázku. Čiže som zabudol tak. Tak Peťa je pripravený. OK. Ja len možno tak ešte pre zaujímavosť by ma zaujímalo, ak nám viete do chatu napísať, tí, ktorí nie ste možno z Košic a ste sa dostali k tomuto eventu takou náhodou na Facebooku, že vám to niekde zobrazilo, tak dajte nám vedieť, že odkiaľ ste, aby sme možno aj my mali prehľad. Určite nás to poteší, ak sme zasiahli aj nové publikum a tí, ktorí nie ste z Košic, tak ja možno ešte poviem, alebo nepoznáte, alebo nikdy ste nepočuli o Košice, dokonca Česká republika, super. A nikdy ste nepočuli o Košice IT Valley, tak Košice IT Valley je také zaujímavé združenie právnických osôb, teda firiem, rôznych inštitúcií, ako sú univerzity, regionálne inštitúcie a IT firmy, ktoré sa nachádzajú v Košickom regióne alebo v regióne východného Slovenska a snažíme sa o nejaký rozvoj tohto regiónu práve týmto smerom, lebo v tom ITčku vidíme budúcnosť, takže len tak pre vás, lebo máme dneska celkom zaujímavé publikum z Čiech, tak sa tomu naozaj tešíme. Určite do budúcnosti asi zvážime aj nejakú formu toho, že možno pre niektorých takýchto zahraničných našich hostí budeme nejaké naše eventy streamovať. Možno aj tie, čo budú naživo, takže budeme sa tešiť, určite to nejako skúsime. Ďakujeme veľmi pekne za to, že ste sa zapojili do tejto mini ankety, že odkiaľ ste. Ja keď môžem ešte do toho, jasne. Chcela by som poďakovať Českej UX asociácii, ktorým spolupracujeme, navzájom si takto šerujeme naše eventy, takže ďakujem a možno aj vďaka ním teda tu máme aj teda české publikum. Hej, a ja ešte takú poslednú poznámočku. Na našej stránke uxkošice.sk buď dnes alebo zajtra pribudne políčko pridaj sa k nám, čiže subscribe sa ku nám, ktoré nám bohužiaľ z nejakých dôvodov sa odstránilo, ale už sa na tom pracuje. Čiže sledujte našu stránku a kľudne tam napíšte váš mailík a tým pádom vám od nás budú prichádzať nejaké newslettery o všetkých našich akciách, čiže budete informovaní nielen cez Facebook, ale aj takýmito newslettery. Ten, kto má samozrejme záujem. A ďakujem vám pekne za pozornosť ešte raz. Super, ďakujeme aj my za pozornosť, takže ešte nám tu prišla, super, nejaká ďalšia otázka, takže Samo sa pýta, že či pri tvorbe wireframeu UX UI designer zastupuje prácu ostatných ako farebná paleta, grafik, texty, copywriter a podobne, alebo ostáva to len v rozvrhnutí jednotlivých prvkov? Zaujímavá otázka. Nepreplomí. Neviem, či ju správne chápem. Ešte Keď tomu rozumiem. Hej,
takto, my napríklad u nás v GlobalLogicu, my čo sme dizajneri, tak sme, dá sa povedať, takí multi-dizajneri. Ako ja som spomínal, v tom ideálnom UX-e by mali byť, tí dizajneri mali mať špecifické svoje role. Čiže jeden by mal byť copywriter, druhý mal byť vizuálny dizajner, tretí čisto nejaký researcher, štvrtý zaujímať sa informačnou architektúrou, nejaký interakčný dizajner. Bohužiaľ, nie všade to tak funguje a vlastne to je ten ideálny svet, čiže my sme takí tí multi a práve v tomto prípade aj my, aj ja robím v podstate, čiže nahrádzam aj toho copywritera niekedy a nahrádzam aj toho vizuálneho, keď tvorím tie wireframy, ale vlastne wireframy sú, to UI ako také sa tam nepoužíva, je? Čiže sú to len v podstate nejaké čierno-biele obrazovky, kostra nejaká s nejakými vyznačenými CTA call to action buttonmi napríklad. A čiže tam ide iba o tú funkčnosť. Až potom sa pristupuje k tomu vizuálu a u nás vo firme je to väčšinou ten, ktorý viac do toho vizuálu sa zabrdá, čo ja napríklad nie som, tak väčšinou sa to už posúva, že skús mi aspoň mi porať, skús mi urobiť niekoľko screen a ja na to budem potom pokračovať a tak ďalej. Čiže asi tak, neviem, či som to správne zodpovedal. Ja si myslím, že áno. Aspoň ja som rovnako pochopil tú otázku. Tak, aj som. Super. Díky. Super, samo díky pekne. Dobre, ja si myslím, že ak teda nepribudne žiadna ďalšia otázka, tak môžem vás uistiť, že tento záznam z tejto telekonferencie nájdete aj na YouTube, v nejakej zostrihanejšej podobe predpokladám. A všetky tie dôležité linky a veci, ktoré ste sa dnes od Peťa dozvedeli, tak nájdete tam. Ja sa veľmi teším, že sme to dali v takomto hojnom počte, aj napriek tomu, že sme online. A si budem hovoriť za všetkých, keď poviem, že vám prajeme všetkým veľa zdravia, hlavne v tejto dobe. A vidíme sa, verím, že čoskoro offline a v dohľadnej dobe určite online, tak sa budeme tešiť pri ďalších zaujímavých akciách UX Košice a Košice IT Valley, Suxa a všetkých priateľov UX-u a UI. Majte sa krásne, držte sa, všetko dobré. Čaute, majte sa, díky pekne.